Takže toto je starý Bitcoin miner. Čo to má? 300 megahashov? Mhm. 300 megahashov. A ako sa volá artwork? Pecunian on OLED. Money doesn't smell. A toto je eterický olej. Toto je konkrétne cedrový, tuším. Už ho cítim. Výborné, výborné. Takže minovaním bitcoinov k čistejšiemu a voňavejšiemu vzduchu. Parádne to cítiť. Zaostríme. Už tam vidno aj bublinky.